Ahojte priatelia, ľudia, ktorí ma sledujete, máme tu začiatok roka 2026 a už je to taká rutina, opäť idem niekomu ponúknuť strih zdarma, niekomu voľne okolujúcemu. Veľmi ma to baví, lebo spríjemním niekomu deň, ja sa naučím nejaké nové techniky, lebo tú hlavu som ešte nestrihal a toto bude pravdepodobne asi 10. človek, ktorého som ostrihal zadarmo a dali sme si s kameramanom taký limit, že urobíme 100 ľudí. Alebo teda ponúkneme strih 100 ľuďom zadarmo. Tak poďte sa na to pozrieť, určite to bude show. Ideme na Masaryčku. Kedysi sa to volalo Masaryčka, Masaryková ulica, teraz to je už národná. Ako malý som tam chodieval s maminou. Najskôr sme si chodili kupovať bagetu do bagetérie a potom sme išli na nákupy do Číňakov. Alebo do hračkárstva, vojačikov kupovať a tak. Bola to fakt frekventovaná ulica, teraz je to také trošku opustené mi to príde, že už tam nechodí toľko ľudí nakupovať, ale vždy mám také spomienky, keď idem na Masaryčku, spomínam si na detstvo. No, vidíš, ide to, už som iný. Karolina, prvá pizzerka v Žiline, tam sme chodili tiež s rodičmi. Do Sixu, keď som mal náušnicu v ľavom uchu, tak sme chodili, alebo teda chodil som si kúpovať náušnice do Sixu, také zelené a čierne som nosil. Do záložne som si chodil kúpovať telefóny, lebo nový bol drahý. Tu asi nič, ale vlastne z vlakovej stanice aj tak by asi nikto nešiel sa strihať, keď idem domov. A sa im to páči, také nové zábery, vieš? Také nezvyčajné. To je dôležité. Čauko, môžem ťa vyrušiť na chvíľku? Ty si Slovák? Áno. Že dneska ja som barber a hľadám niekoho, komu ponúknem strih zdarma. Prepáč, musím ísť na vlak. Na vlak, okej, pohode. Čauko. Takže vlak bol prednejší, nevadí, ideme ďalej. Bolo by to strašne jednoduché nájsť hneď prvého. Sranda je na tom, že boli sme natáčať asi 10 krát a vždy sa nám podarilo niekoho nájsť. Nikdy sme neodchádzali z natáčania, že sme niekoho nenašli, takže v tomto sme sebavedomí. Zase po týchto schodoch. Ale tu nie je nikto. Tam ide nejaký, ale to asi nič. Nie je to jednoduché. Nemôžem hovoriť to isté dookola. Vieš, každé video to isté. Čauko, máš chvíľku? Haló. Počuješ? No. Ja som barber a dneska ponúkam strih zdarma. Nemal by si záujem? Ani nechal. Prečo ani ne? Idem na vlak. Ani neskôršie nejde? Ale tak... Ja mám prestup ešte. Jasne, skôr. Mohol si to dobre vyzerať, nechceš to obetovať, hej? Asi ani. Dobre teda, tak pekný deň ešte. Čauko. Čauko. Nesmykni sa. Zatiaľ máme na konte 2 oslovení ľudia, 2 odmietnutia. 0-2, ako v boxe. Put me in the game, coach, I'm going for a touchdown. I'm grinding every day, I'm even grinding when the sun down. I let off 20. Veľa ľudí, aj keď vlastne moji známi alebo klienti mi hovorili, že či ešte potrebujem točiť nejaké videá, keď mám veľa klientov, ale ja vám chcem povedať iba to, že vlastne to nerobím kvôli tomu, aby som nazbieral klientov na strihanie, lebo tých mám veľa, plný kalendár, ale ide o budovanie osobnej značky, hej, že tým, že striham tých ľudí, tak sa prezentujem ako barber a proste chcem budovať tú svoju osobnú značku. Čako, môžeme ťa zastaviť na chvíľku? No jasne. Ja som barber a dneska ponúkam strih zdarma, či si neochotný to zobrať. No rád by som, ale nemôžem. Nemám čas. Nemáš čas? Idem na brigádu. Aha, sorry. Dobre, tak pekný deň ti prajem. Čauko, môžem ťa vyrušiť na chvíľu? No. Ja som barber a dnes ponúkam strih zdarma. Mám 8-ročné skúsenosti, nemáš záujem? Nie. Čauko, môžem ťa vyrušiť? A vy čo robíte? Vy sa čomu venujete? Ja som barber a ponúkam strih zdarma. Chlapom. Hej, Rozumiete? A vy ste odkiaľ? ja som z Kanady. Z Kanady? A po slovensky si sa naučila za koľko? Ja mám dedu Čecha, tak Dedu Čecha. to nebolo Aha. ťažké. A ty ste z Kanady? Som z Ameriky. Z Ameriky, aha. A vy tu robíte čo? Som ako misionárky pro Církev Ježíše Krista. Aha. Hej, počul sa? Počul som. A vydám takých chalanov, čo chodia tiež. Aha, hej, ty Hej. niekde potrebujú ostrihať tiež. Oni potrebujú, no. Dá sa objednať, no. Ale kebyže idú dneska, tak dostanú strih zdarma. A mal by si sa prísť na našu bohoslužbu? Nie, už som dostal ponuku, ale nemám záujem. Ďakujem. Oj. Ale som veriaci inak. Aha, naozaj? Hej, hej. Oj. A študuješ ako Bibliu, alebo nič také? Chcel by som Bibliu, starý zákon aj nový asi, ale ešte sa ku tomu nedostal, ale veľa ľudí mi to odporúčalo, že je dobrá tá Biblia. A už ste tu koľko na Slovensku? 2 mesiace.
2 mesiace, a to je krátko. No, dobre, tak pekný deň. Ďakujem. No tak kontentu máme dosť. Máme 11:30 a zatiaľ sme nikoho nenašli. A na Hurbanke nikto není. Mal si pravdu. Na Hurbanke nikto není. Nevšimol si, alebo môžete si všimnúť, že mladí majú dneska taký trend, že presne ako lesklá bunda, ruba, taper fade, alebo že low taper. Tuto veľký objem, textúra, každý druhý mladý. Vo veku 15 až 18 rokov. Ale my sme mali v tej dobe číra. My sme nosili kohúta, do toho som si dal ešte melír. Čauko, môžem ťa vyrušiť? Prosím. Rozumieš? Ty ho počuješ? Hej, počujem. Ja som barber a dneska ponúkam strih zdarma. Ja nemôžem, sorry, ja som Ponáhľaš, hej? OK, čauko. Čauko, môžem ťa vyrušiť na chvíľu? Ponáhľaš, hej? Strih zadarmo nechceš? Čauko, môžem ťa vyrušiť na chvíľku? Môžem ťa vyrušiť? Otázku iba. Ja som barber. Michal. A dneska ponúkam strih zdarma. Že či by si bol ochotný... Čo ponúkaš? Strih zdarma. Strík? Strih, vlasy. Ja, nie, Účes. ďakujem, nie, ale. Pestuješ vlasy, hej? Áno, OK, tak zatiaľ áno. pekný deň ti prajem. Ďakujem, aj Čauko. Čauko, môžem ťa vyrušiť na chvíľku? Môžem ťa vyrušiť? Áno. Že ja som barber a dneska ti ponúkam strih zadarmo. Chcel by si? Fakt? Hej, Ja to extrémne potrebujem. tomu ver. Takže našli sme ťa. A môžem vidieť nejaké akože tvoje to? Robotu? Jasné. Ukážem ti. Dobre, môžem. Dobre. Pohodičke, dobre. Tak ja som Mišo. Ja som Samo, nazdar. Ja už to robím asi pol roka a chodíme takto každý druhý piatok do ulic a hľadáme voľne okľudujúcich ľudí na strih. Čo ti mám ukázať? Mám ti ukázať strihy? Iba nejaký strih. Tuto mám strihy vlastne moje. OK. Dobre. 8 skúseností, nemal by si mať strach, či? Dobre, poď. A inak ty chodíš ku komu chodíš? Kuloš. Ku Ludošovi. Do The Barber. No ja ho poznám, no. A nebude nasratý, že ťa... Veď práve to, že ja som v živote nezmenil ešte tohto Barbera, takže som bol taký lojálny k nemu. Ale tak Tak toto nemeníš, toto si dostal ako dar. presne tak a Ale- presne on mi neodpísal na správy, takže Leoš, ak toto kúkaš, tak proste mal si mi odpísať. Už ťa nikdy neodporúčim proste, lebo máš úplne plné termíny. To fakt, alebo si robíš srandu z neho? Fakt. Ale už no, tak ako, nie mi to ľúto, to bola spontánna akcia, spontánna reakcia. Dobre, tak ideme na to. Máš nejaké predstavy, alebo to necháš úplne na mňa, alebo máš nejaké, Mám video. ako by chcel strihať, hej? Tak ukáž video a zhodnotíme to, či to viem alebo nie. Alebo teda, či to bude vhodné. Počkaj, ty chceš akože tú ofrnu tak sa rovnať? No hairline proste, keby... To fakt? No. Ty to aj Ja máš? to mám vždycky, no. Aha, ty to tam máš? Ty kokos, aha. Ja to vždycky nosím takto, len už to mám výraz. Akože dozadu? No ja to mám takto, ako keby na... No presne tak, ako to mal on, ako to na middle part. Tu je ako keby... Fade, alebo taper taký? No už tu nájde takto fade, ale on tu ako keby sa stratí a Sú tu už sú dlhé, no. No to iba... Toto je podľa mňa, za mňa osobne, toto je... Akože zase dobre to vyzerá, ako to čerstvo ostrihané, ale problém je s tým, keby to si nechá dorast, tak to je úplne, že podľa mňa, že na dlhú trať. My ako barberi, alebo teda nechcem všetkých hádať do jednoho vreca, to nemáme moc radi. Ale nevadí. Tak chceš to zanechať, ten hairline, že to tam No zarovnať. ale akože vieš mi to spraviť také, že kratšie. No kratšie myslím, že ako zarovnať tú líniu. Jo. Tak ukážeme to videa, ukáž to? Čo vlastne, že toto máme dneska za úlohu a cieľ. Úplne sa podobajú, že? Teda pokožku hlavne majú tú istú. A ako si sa dostal na atletiku, či ťa to napadlo a prečo zrovna skok do výšky? Si hovoril skok do výšky. No, tak spolužiačka ma videla aj, keďže som hral basket predtým. Si mal veľkú odrazovú silu. Hej, a spolužiačka ma videla, jak proste na rannom tréningu, jak skáčem. Tak sa ma spýtala, či to nechcem vyskúšať, tak som išiel a hneď ma zavolali, že či to nechcem vyskúšať, proste robiť. Tak som išiel a teraz to robím, no už A ťa to chytilo viacej ako basket? asi aj, lebo tam sa spolieham sám na seba a... To je také individuálne. Hej. Že vlastne na základe basketbalu a tej odrazovej síly z basketbalu si sa dostal ku skoku do výšky. Áno, Asi v klube Juventa. áno. Ty máš koľko rokov? No, koľko by si mi typol takto na pohľad?
Tak 23. 23. No tak Dicky, ale viac môžeš ďalej hádať. Fakt? 26. Bližšie, ale viac. Fakt? 28. Bližšie, ale viac. 30. 30, no. Fakt? V apríli 31. OK. 2,5-ročnú dceru. Budeš- Fakt? Hej. Ja ti tu týkam. Takže strih máme hotový. Zanechali sme vpredu hairline na požiadanie vlastne nášho modela. S tým, že sme znížili váhu na zadnej strane, bokoch a tu som urobil na styling trošku viacej objemu. Samoto nosí na testičku a na tzv. Middle part, ale dnes na tento finálny look sa mi hodilo, že to robíme také objemné a také kučeravé. Takže toto je finálny výsledok. Takže Samo, ako by si hodnotil dnešné stretnutie, ako hodnotíš strih, aké tvoje pocity? Tak som extrémne šťastný, lebo som to akurát potreboval tento upgrade v podstate, lebo som mal 5 dlhé vlasy. Bolo to dobré, páči sa mi aj strih, aj práca, takže aj som sa cítil dobre, takže fakt dobre to bolo. Tak ja ti ďakujem tiež, že si výzvu prijal, že si zobral strih odo mňa zadarmo. Zajtra má Samo atletické preteky, ide skákať do výšky. Aký je tvoj cieľ skočiť? 212. 212 cm. Dobre som povedal. Áno. Takže zajtra natoč video a potom to tam dáme. Dúfam, že nezabudneš. Dúfam. A veľa šťastia, dúfam, že bude dobrá aerodynamika, keď sme dali váhu z vlasov dole. A nech si tam úspešný. Ďakujem, Díky moc. ďakujem. Díky moc.